Čakám. Slzy lásky hrajú Endra Giňová, Marika Godlová, Rastislav Godla. Prvá časť. Mamička, prečo si nás opustila? Ten dvolík, ten chlupakovi Ertanovi. On si do toho zaplatí, jak ho uvidím. Upokoj sa. Prešli už 3 roky a iba plačeš. Ja som bola na mamu, ja mám ju rád. Ja viem, Zlatko, ale musíš ma pochopiť. Musíme na staré časy zabudnúť, iba lásku, spomienky. To iba zatierať. Musíme ísť v Amerike, sestrička ide so mnou. Áno. Poď, ideme. Zabudeme na všetko. Mama, maj sa. Budeš mi chýbať, ale musíme na to zabudnúť. Prečo to prejdeme? My prejdeme na druhý rok. Ľubím ťa, mami. A ja teba, mami. Mohlo stať. Moja vlastná mama zomrela. Moje sestry odišli do Ameriky. Do pekla! Ako toto mohlo vlastne stať? Nechápem tomu. Nie. Ako sa to mohlo vlastne stať? Ako sa to mohlo stať? Neverím tomu. Moje vlastné sestry sa hodili do mora. Teda moja mama, moje sestry odišli do Ameriky. Do pekla za všetkým. Do pekla! Neverím tomu. Nie. Moje sestričky. Nie. Ako sa to mohlo stať? Nie. Odídem odtiaľto, už nikdy sa sem nevrátim.